No a k tomu domu, ako bacha, to je vážna vec, lebo my v priebehu celej tej jesenej sezóny v úvozovkách, teda v súťažiach porozdávame niekoľko domov rôzne po Slovensku a budú to naozaj, že dom proste s vlastným pozemkom, postavený dom, komplet zariadený, urobená záhradka, plotík, proste víťazovi sa vždy v priebehu tej jesene viackrát proste takto odoznám kľúče po svadbe. Toto je váš dom snov a on si ju prenesie, ten ženich, proste nevestu dovnútra a bude to ich, no. Takže ja sa na to veľmi teším.